Kde? To povedal, že sa mám kryť? Nie, že čo je tam. Tu rovno je obrovská skala, tak to rovno ti to nepôjde. Musíš ísť trošku viacej napravo. Nejaká skálka, že? Tu není nic, tu môžeš ísť. Za tebou je, ale keď dáš plný sem, tak ti to vyjde. Pôjdeš na koleso, no. Som sa trošku smýkal, čo si popíš. Dobre, Mário, tam za tebou už je potom na stred. To nejaké roztrúsené. Ide na tvoje obúka. Nevadí tam to všetko. No a keď to beriem takto dolu, tak... No. Tu je skala, kde stojím, všade inde ne. Keby mi odfúknuté kolesa lepšie, tak mi to lepšie vyjde. Mám 1,5. Vyprám, keby sme odfúknuté, tak ti to lepšie pôjde. Ja som obrovďák a stabilizátor mám